Naše dnešné video bude na neveľmi príjemnú tému, a to, aké sme mali zatiaľ najhoršie ubytovanie za celé naše roky cestovania. Tu je Alex z blogu Crazy Sexy Fun Traveler a rúti sa tu aj Milan z Bez mapy. Počkaj, mali sme spraviť reklamu. Chlapka! Momentálne sa nachádzame v hotelu Chiang Mai Riverside. A Milan má stále málo vody, takže si vychutnáme ešte aj ďalšiu vodu. Bola som v Salt Lake City a všetko to bolo celé zle. Nakoniec som ťa potrebovala rezervovať nejaký hotel a jediný, čo bol taký voľný, viac menej, nedaleko sa teda bol taký zvláštny motel. Smrdelo tam jak celý popolník, hrozné koberce, strašne to vyzeralo vo vnútri. Nemohla som si zmeniť na nejaký lepší hotel, lebo všetko lepšie stali tak $2000 na 4 dní. A boli tam raňajky v cene, ale tie raňajky boli samé tie ich americké chovadiny, že klobasy, vajíčka, nejaké šišky. Ňam. Pre mňa najhoršie ubytovanie bolo jednoznačne na Bali. Poviem aj názov hotela, spravím zlú reklamu. Povedz. Volá sa Best Western. Jojoj. Z mojej skúsenosti všetko, čo má v názve Western, je úplne že najhoršie. Bola nejaká 2:00 v noci a ja som nevedel spať kvôli hnusnej studenej klíme, ktorá proste húčala a nešla vypnúť. Bola jednoducho pokazená. Okej, sme v nejakom luxusnejšom hoteli, že proste zavolám na recepciu, či to vyriešia. Tak volám o 2:00 v noci na recepciu, že či by sa niekto nemohol dojsť pozrieť na tú klímu a vypnúť ju, lebo je hnusná a studená. Lenže jasné, že niekoho pošleme. Prešlo 20 minút, prešla pol hodina, prešlo 45 minút a stále nikto nikto. Tak teda volám znova na tú recepciu, že no, že náš maintenance guy tu aktuálne nie je. No dobre, že ako teda, čo s tou klímou, lebo ja neviem spať, zaplatil som si, je mi zima. A oni, že že my nevieme. Tak som si teda normálne na drzovku zobral vankúš a išiel dole na recepciu a proste povedal, že chcem inú izbu. A stál som na recepcii v pyžame s vankúšom takto pod rukou, že chcem inú izbu. Tak oni, že no dobre, nájdeme vám inú izbu, sadnite si hentam na gauč. Trvalo ďalšie 40 minút, kým proste nejakú ďalšiu izbu našli, na ktorú som teda došiel, bola tak hrozne špinavá, hnusná, záchod tam bol nesplachnutý. No to poznám, ja som bola v nejaký Best Western. Moje skúsenosti, všetko, čo má v názve Western, je najväčší shit. Najlepšie ja radím určite fakt napísať recenzie, ale buďte objektívni, lebo niektoré veci väčšinou fungujú a môže byť náhoda, že nefungujú práve vtedy, keď vy ste tam, čo sa týka ubytovania po svete. Ale teraz momentálne si užívame tento skvelý hotel. A studenú vodu v bazéne. Vidno hustiu kožu, ktorú máme. Dobre, vidím. Takže čau.